Ahojte, vítam vás v 3. trimestri 3. ročníka Univerzity pre moderné Slovensko. Sme tu v cykle Inovácie pre zdravotníctvo, prednáška číslo 2, ktorá sa volá Vznik Reward-Based Healthcare. Čo ovplyvňuje zdravotný stav? Podľa jednej renomovanej štúdie až 40% je atribútom správania, 30% pripadá na genetiku, 15% je náš sociálny status, 10% sú iba zdravotné služby a 5% je životné prostredie. Minule sme si rozprávali o tých rizikových faktoroch správania, fajčení, alkohole, nezdravej strave a fyzickej neaktivite. A ja som si na dnes pripravil taký prepočet, zhruba o koľko každý z týchto rizikových faktorov skracuje náš život. Takže jedna vyfajčená cigareta skracuje život o 5 až 7 minút. Fajčiar sa môže dožívať o 8 až 10 rokov menej ako nefajčiar, ako zdravý človek. Fajčenie môže podľa niektorých štúdií skracovať život o 13 až 15 rokov. Našiel som číslo, že alkoholik môže žiť až o 23 rokov menej. Zároveň samozrejme vyplýva otázka teda, že či je alkohol úplne škodlivý. Na druhej strane máme štúdie, ktoré hovoria, že určité veľmi mierne pitie alkoholu môže byť zdraviu prospešné. Tá dávka je zhruba 1 pohár piva alebo 1 pohár vína za deň. Tretím faktorom je nezdravá strava. Bola podľa jednej štúdie vo veku 18 rokov obezita zvyšuje riziko predčasnej smrti až dvojnásobne. No a posledným je fyzická neaktivita. Podľa jednej štúdie stačí 75 minút rýchlej chôdze týždenne na to, aby človek sa dožíval o 1,8 roka viac, alebo stačí 450 minút rýchlej chôdze týždenne, to je koľko? 450 minút, to je deleno 60, to je 7,5 hodiny, čiže zhruba hodinku denne rýchlej chôdze a dokáže to predĺžiť život až o 4,5 roka. Takže vidíme, že každý z týchto rizikových faktorov má zásadný vplyv či už na predĺženie alebo skrátenie života. No ale keď toto všetko vieme, prečo ľudia napriek tomu pre to svoje zdravie nič neurobia? Prečo je tomu tak? Na to dal odpoveď Adrian Gore v roku 1992 cez behaviorálnu ekonómiu a hovorí o tom, že tie benefity sú veľmi ďaleko, niekde v budúcnosti. Kdežto tie náklady sú veľmi blízko. Čiže ak si chcem udržiavať zdravie, tak ten úžitok je skrytý niekde v ďalekej budúcnosti, o 20, o 30 rokov. Zároveň tie náklady na to udržanie zdravia sú zjavné. Je to čas obetovaný, námaha, treba sa premáhať, chodiť cvičiť, chodiť behať, robiť niečo pre to zdravie, odriekať si nejaké veci. A samozrejme peniaze. Naopak, zdravotné služby, tam úžitok je zjavný. Som chorý, idem k lekárovi. Zároveň náklady sú skryté, lebo väčšinou sú platené treťou stranou, napríklad zdravotnou poisťovňou. Takže na základe tejto rovnice ľudia uprednostňujú konzumáciu zdravotných služieb predtým, aby sa udržiavali zdraví. Akým spôsobom je možné toto meniť? Aby ľudia sa viac starali o svoje zdravie a menej konzumovali tie zdravotné služby, respektíve menej konzumovali tých nezdravých statkov. Existujú opatrenia na strane štátu, intervencia štátu. Väčšinou sú také, ktoré niečo zakazujú. Čiže je to väčšinou nejaký zákaz. Naopak, máme inovácie na strane súkromného sektora, kde existuje motivácia. Obidva tie prístupy si teraz pozrieme.
Takže akým spôsobom sa štát snaží intervenovať v oblasti tých rizikových faktorov? Väčšinou má 3 také zásahy. Buď obmedzuje dostupnosť, alebo sa snaží zvyšovať cenu, alebo sa snaží zvyšovať informovanosť. Takže tu som dal zo pár príkladov. Takže pri fajčení obmedzenie dostupnosti. Štát napríklad cez zákon môže zakázať fajčenie v reštauráciách, môže zakázať fajčenie na rôznych verejných priestranstvách. Pri zvyšovaní ceny môže uplatňovať spotrebnú daň z tabaku, to znamená, môže zvyšovať cenu cigariet, aby ľudia menej konzumovali. Taktiež môže informovať fajčiarov cez rôzne informácie na krabičke o škodlivosti fajčenia. Čo sa týka alkoholu, tak napríklad v Norsku je možné dostať sa k tvrdému alkoholu povedzme len cez vyhradené predajne alebo v bare, ale v normálnom obchode sa tvrdý alkohol kúpiť nedá. Opäť zvyšovanie ceny cez spotrebné dane z alkoholu a zvyšovanie informovanosti, tu sa deje tak, že napríklad je zákaz reklamy alkoholických nápojov pred 22. hodinou. Pri nezdravej strave, priznám sa, nenašiel som príklad tomu, že by štát nejakým spôsobom hovoril, že kde sa slanina alebo klobásy predávať môžu, nemôžu, ale keď nájdete nejaký príklad, že štát nejakou intervenciou sa snaží aj toto regulovať, budem veľmi rád. Pri zvyšovaní ceny pri nezdravej strave existujú v Európe napríklad dane zo sladených nápojov, existujú napríklad dane z cukru, z energetických nápojov, alebo dokonca aj daň z nejakého nadmerného používania soli. A samozrejme sú opatrenia, kde štát tlačí producentov, aby uvádzali nutričné informácie na obale. No a posledný faktor, fyzická neaktivita. Tamto obmedzenie dostupnosti treba vnímať vlastne opačne, to znamená, čo sa snaží štát robiť preto, aby ľudia viac fyzicky boli aktívni, napríklad povinná telesná výchova existuje na školách, alebo štátne dotácie do športu. Opäť budem veľmi rád, keď mi dáte nejaký príklad, ako štát sa snaží dávať nejaké príklady alebo nejaké regulácie pre informovanosť o fyzickej neaktivite. Tiež som takýto príklad zatiaľ nenašiel. Tak, aké sú tendencie v Slovenskej republike? To znamená, aj Slovensko sa snaží uplatňovať niektoré z týchto nástrojov, ako je zákon o ochrane nefajčiarov, spotrebné dane na alkohol, či zákaz reklamy alkoholu pred 22. Ale čo hovoria čísla? Tak počet fajčiarov nám klesol medzi rokmi 2003 a 2009, vidíme z 22 na 19%. Spotreba alkoholu, toto je, prosím pekne, spotreba čistého alkoholu ročne. Takže priemerný Slovák na hlavu vypije 10 litrov čistého alkoholu, a to je rozpočítané aj na deti a na dôchodcov. Obrovské číslo. A vidíme, že tá spotreba alkoholu je relatívne stabilná, okolo 10, 11. Toto sú roky predtým, 2002, toto je rok za tým, čiže tá spotreba alkoholu sa nejakým zásadným spôsobom až tak nemení a je okolo 10-11 litrov čistého alkoholu ročne. Čo sa týka nadváhy s obezitou, tak počet ľudí s nadváhou a obezitou na Slovensku je mierne vzrástol zo 47,6 na 50,8%. Ale samozrejme, štát okrem toho, že teda používa takéto nástroje, má tam jeden oveľa väčší úžitok z týchto daní a ten úžitok je hlavne cez výber peňazí, cez spotrebné dane. Takže spotrebná daň z alkoholu prináša štátu až 260 miliónov eur, spotrebná daň z tabaku až 635 miliónov eur, to sú čísla za minulý rok, čiže je to 895 miliónov eur dokopy, čo znamená 10,6% všetkých daňových príjmov. Takže aj keď štát možno nie je úspešný v ovplyvňovaní spotrebiteľského správania týmito opatreniami, aj tak tieto nástroje, hlavne tie fiškálne, veľmi rád používam, hlavne kvôli tomu fiškálnemu efektu. Čiže vidíme ešte raz, tieto dane tvoria až 10,6% daňových príjmov. No, ale aká bola odpoveď teda súkromného sektora? Súkromný sektor
má inovácie, má ambície ľudí motivovať a vzniká reward-based healthcare. Je to príklad jedného výnimočného podnikateľa, Adriana Gora z Južnej Afriky a jeho firmy Discovery. A on vymyslel program Vitality. Ten program Vitality je o dohode s klientom, o tom, že to žiaduce správanie je odmeňované. Keďže sme si hovorili o tom, že tie benefity sú veľmi ďaleko, náklady sú blízko, je potrebné ľudí odmeňovať už teraz, ak urobia niečo pre svoje zdravie. Každému z tých ľudí, ktorí sú v takomto programe, je vytvorený tzv. Vitality Age, teda aký majú vek. Napríklad 45-ročný muž, ktorý fajčí, je obézny a má vysoký cholesterol, má Vitality Age nie 45 rokov, ale 59. Čiže ten systém dokáže tým ľuďom vysvetliť, že aha, keď už takéto rizikové faktory máte, vlastne ste oveľa starší ako váš vek. Ako funguje teda takýto systém postavený na odmenách? Hovorí o tom, že vypočíta sa ten Vitality Age, na základe toho Vitality Age a rizikových faktorov sa spracuje ten špecifický wellness plán, to znamená, či má ten človek prestať fajčiť, či má začať robiť nejakú aktivitu, či má začať chudnúť, ako sa má začať stravovať. Na základe toho, ako on ten plán plní, tú dohodu plní, sa mu pripočítavajú také zvané statusy a môže mať nejaký modrý, bronzový, strieborný a zlatý status podľa toho, ako sa stará o svoje zdravie. Na základe toho, akom je statuse, dostáva odmeny. Tie odmeny môžu byť rôzne. Môžu to byť zľavy do športových potrieb, môžu to byť zľavy na dovolenky, môžu to byť dokonca zľavy na letenky, môžu to byť zľavy do plavárne. Sú to rôzne benefity, ktoré práve vo veľkej miere udržujú tých ľudí zdraví, alebo ich motivujú k tomu, aby sa o to svoje zdravie starali. No a výsledky. Čo je na tomto úžasné, Adrian Gore má výsledky. Bola urobená jedna veľká štúdia na základe, lebo on to začal robiť už v 92., takže to už je dneska vyše 20 rokov, čo to robí, takže má dlhodobé údaje o tom, ako tento systém funguje. A zistilo sa, že vplyv tohto motivačného programu je tým vyšší, čím je klient viac chorý, čo je aj také pochopiteľné, že tí ľudia, ktorí už to zdravie stratili, tak majú tendenciu oveľa viac sa o to svoje zdravie starať, aby nadobudli lepšie zdravie. A členovia toho Vitality programu, ktorí mali nízku mieru aktivity, tak ich náklady na zdravotné starostlivosť klesli o 21%, kdežto tí ľudia, ktorí mali vysokú mieru aktivity, tak ich náklady na zdravotnú starostlivosť klesli až o 29%. Podotýkam, Adrian Gore bol časopisom Sunday Times vymenovaný za podnikateľa roku 2010. Zhrnutie. Čo sme si dnes povedali? Správanie ovplyvňuje až 40% výsledku nášho zdravotného stavu, rizikové faktory, fajčenie, alkohol, nadváha, fyzická neaktivita skracujú náš život. Benefity toho zdravého života sú veľmi ďaleko, ale náklady sú blízko. Štát sa snaží intervetovať hlavne reštriktívne, pričom nie je v tom ovplyvnení správania až taký úspešný, ale robí to hlavne s nejakými rozpočtovými cieľmi. Reward-based healthcare je koncept, ktorý bol vymyslený v súkromnom sektore. Je to inovácia, ktorá odmenuje ľudí za to, že sa starajú o svoje zdravie a má výsledky. A výsledky sú veľmi sľubné. Ľudia, ktorí sa o svoje zdravie starajú, ich náklady na zdravotnú starostlivosť klesli o 21 až 29%. Ja vám ďakujem pekne za pozornosť. Lúči sa s vami Peter Pažitný a v ďalšej hodine si povieme, prečo zdravotníctvo nemôže byť zadarmo